Ahoj budúci štipendista, určite máš teraz množstvo otázok a otáznikov v hlave, ako sa dostať do Spojených štátov a čaká ťa množstvo vybavovačiek. Tých informácií na internete je veľmi veľa a nejakých praktických rád málo. A ja sa volám Marek Bajtoš a minulý rok som ako doktorand bol v Koloráde na 8 mesiacov a podobným procesom, ktorým si prechádzaš práve ty, som si prešiel. Stalo ma to množstvo nervov a stresových situácií a preto verím, že cestu uľahčím aspoň trošku práve tebe. A v spolupráci s Národným štipendijným programom som dostal akýsi dotazník otázok, na ktoré by som mal odpovedať, tak poďme rovno na to. Prvá otázka je, že kameňom úrazu mnohých štipendistov je ubytovanie. Ako si nájsť vhodné ubytovanie? Táto otázka je veľmi individuálna, ale ja som si ubytovanie našiel cez oficiálnu webovú stránku univerzity, teraz nejakú oficiálnu inštitúciu, ktorá väčšinou ponúka on-campus a off-campus ubytovanie. Väčšinou to on-campus je bližšie v rámci celého univerzitného mestečka, ale veľakrát je aj vybukované, cenovo je dosť dobre dostupné. Ja osobne som mal problém a toto on-campus ubytovanie už pre mňa nebolo voľné, tak som sa rozhodol práve pre tú off-campus možnosť, kde som sa stále v cenovej rozumnej nejakej skupine dostal takisto pomerne blízko mojej univerzity, kde som teda pracoval a robil výskum. Druhá otázka je, máte nejaké vhodné zdroje alebo web stránky, kde by mohli byť dostupné informácie k ubytovaniu? Ako som spomenul, určite nejaké oficiálne stránky univerzity, treba si dať veľký pozor na skémy, ktorých je strašne veľa, ale v neposlednom rade si určite viete pomôcť nejakým Facebookom, Instagramom, nejakými skupinami, ktoré určite existujú a tých možností je veľmi veľa. Poďme teda k ďalšej otázke, kedy začať s hľadaním vhodného ubytovania. To je takisto dosť individuálna otázka. Pri tom on-campus ubytovaní to je minimálne 6 mesiacov dopredu vybukované, pri tom off-campus vám stačí pravdepodobne zo pár týždňov alebo mesiacov. Ako postupovať, keď sa niekto uchádza o štipendium cez NŠP, teda Národný štipendijný program do USA, kde riešiť ubytovanie, letenky, víza, v akom poradí a na čo nezabudnúť. Tak tuto by som trošku išiel do tých úplných začiatkov. Ak budeš chcieť ísť do Spojených štátov, potrebuješ sa skontaktovať so zahraničnou univerzitou alebo profesorom. S ním sa dohodneš na programe, takisto sa s ním dohodneš na tom, kedy by si chcel nastúpiť. Tieto informácie a profesor podá na katedru, z ktorej by ti mali poslať dokument, ktorý sa volá DS 2019. Je to aspoň v mojom prípade ako výskumníka alebo doktoranda. Takýto dokument ti príde takisto s nejakým pozývacím listom od profesora, ktorý mám takisto pri sebe. Na toto tu som čakal pomerne dlho, pretože pozývací list a tento TS 2019 dokument potrebuješ na to, aby si sa uchádzal o víza. Na to, aby si tento dokument dostal, potrebuješ dokladovať svoj level angličtiny, takisto to, že máš dostatok financií a takisto to, že máš zaplatené nejaké povinné životné poistenie. To mi trvalo pomerne dlho, pretože som tieto financie hľadal práve cez Národný štipendijný program, ale aj ostatné granty, ktoré ti na tejto ceste môžu pomôcť. Nejaké užitočné linky posnem pod toto video. Letenky a na čo nezabudnúť, letenky som riešil už keď som vedel, že určite nastúpim v požadovanom termíne na zahraničný pobyt, zhruba nejaké 2-3 týždne alebo 4 dopredu. Samozrejme aj pri tých letenkách platí, že čím skôr, tým lepšie. Avšak niekedy natrafíte, hovorím ešte do tých 2-3 týždňov do tej Ameriky, stále cenovo dobre dostupné letenky. Určite si letenku kupuj, nazviem to, že poriadnu, teda s nejakým krytím, poistením, väčšinou ti to uhradí tvoj grant a je to dlhá cesta, ktorá trvá niekoľko hodín, tak určite si túto letenku poriadne nejakým spôsobom vykry. A určite by som nezabudol na nejaké praktické veci, ako sú potom pri tom vycestovaní liety, možno redukcia do zasúky, a k tomu sa ešte o chvíľu dostanem. Aké máte odporúčanie pre zdravotné poistenie? Tie zdravotné poistenia, je to veľmi náročné, pretože v Amerike to nefunguje tak ako u nás, že vám niekto povie, že zober si to od toho, lebo urob to takto a takto. Tam vás proste navedú, ale to posledné rozhodnutie budeš musieť urobiť sám.
Takisto aj mne poslali asi 10 nejakých stránok alebo nejakých rôznych poistení a povedali, že potrebuješ to na to a na to, ale nepovedali mi, ktorú presne poisťovňu si mám vybrať, ktorá bude teda vhodná. Ja som sa bol takisto rôznych scamov, aby som sa nejak neobabral o peniaze a chvála Bohu po nejakých recenziách na Google som si vybral dobrú poisťovňu, kde som bol aj s týmto poistením spokojný. A čo letenka, nejaké tipy a triky na výhodné lety do štátov? Tak ako som povedal, ja som cestoval z Krakova do Mníchova a z Mníchova do Denveru a vravím, bol som celkom spokojný, cestoval som leteckou spoločnosťou Lufthansa a určite, ako som ti povedal, si zober nejakú lepšiu letenku s nejakým krytím. Veľakrát sa môže stať, že tvoj let môže byť zrušený alebo nastanú nejaké problémy, takisto aj s batožinou a s kadečím iným. Takže treba naozaj myslieť na rôzne nepríjemnosti, ktoré sa ti môžu stať, avšak verím, že tvoja cesta bude dobrá. A nejaké odporúčania, čo si bezpodmienečne zobrať so sebou. Pre mňa bolo celkom vhodné mať na začiatku so sebou nejakú hotovosť, nakoľko v Amerike fungujú trošku inak platby cez telefón. A takisto je vhodné mať kreditnú kartu. Napríklad, ak si budeš chcieť požičať auto alebo zaplatiť za hotel, tak tú kreditnú kartu tam využívajú celkom dosť. Takisto v reštaurácii sa väčšinou ten tringel dá dať cez tú kreditnú kartu. Stojí ti ako keby až večer stiahnuté peniaze po ich nejakej uzavierke. Čo sa týka počasia, počasie záleží naozaj od štátu k štátu. Ja som bol v Kolorade, ktoré bolo veľmi podobné Slovensku, ale ak budeš niekde na Floride alebo v Kalifornii, tak môžeš čakať asi počasie trošku iné. Je dobre povedať, že sa možno treba pripraviť nejakým opevovacím krémom alebo nejakým krémom, ktorý ti vie tú pokožku trošku zľahčiť a podobne, aby si nemal príliš suchú a tak ďalej. To sú veci, ktoré môžeš očakávať, ale ak nemáš nejaké vážne zdravotné komplikácie, tak by si to mal zvládnuť. A čo sa týka dopravy a cestovaní v USA, tak tá doprava je fakt lokalizovaná na auta. Tie autobusy a tá verejná doprava tam nie je moc dobrá, takisto ani vlaky a cestuje sa veľmi často lietadlom. Čo sa týka pohybu na kampuse, tak tie autobusy tam jazdili pomerne často a bolo to dosť dobre vybavené. To som aj dosť často využíval a ku mne ako ku študentovi sa správali veľmi, veľmi dobre. Takisto si vybav určite nejaké kartičky a nejaké zľavy, ako máme doma tie ICky, tak tam fungujú podobné veci. Čo sa týka konzumácie a stravovania, tak určite ti budú chýbať nejaké slovenské jedlá, ale konec koncov to nejako zvládneš a prežiješ. Strava je určite drahšia ako na Slovensku a hlavne tá zdravá strava, ale vieš si vybrať v nejakých akciách, aj ušetriť niečo na tej strave a naozaj na tých školách, na tých kampusoch sa dá stravať o niečo lacnejšie ako v nejakom meste. Čo sa týka peňazí, tak Amerika je drahá, na to sa určite treba pripraviť. Opäť záleží, kam budeš presne cestovať. Ja som mal s tými financiami docela problém, nakoľko národný štipendijný program mi nevykryl úplne všetky financie, ktoré som potreboval v rámci mojej výskumnej cesty. Potom mi pomohli nejaké ostatné granty. Hovorím, určite nebudeš mať nejaké peniaze na rozhadzovanie, ale ak budeš pozorný, tak si vieš niečo málo aj ušetriť. Čo sa týka času, tak to je sama o sebe náročná téma. V Kolorade som mal 8-hodinový časový posun, čo bolo dosť náročné, hlavne stretnúť sa a komunikovať s mojou rodinou. Väčšinou ten víkend alebo ten týždeň bol dosť nabitý, kde samozrejme tuto na Slovensku bolo o 8 hodín viac ako v Kolorade, čiže ja som stával, toto už bolo pomaly nejaké po obede alebo večer. Ja som išiel do práce, na univerzitu pracovať a tak som len odpísal na nejaké správy, na ktoré som postihal a cez víkend som sa snažil čo najviac venovať mojej rodine, mojim priateľom a známym. A to bolo dosť náročné, pretože cez ten víkend som potreboval trošku možno aj asi oddychnúť a toho voľného času mať viac a niekedy naozaj človek sa snaží teda držať v kontakte a môže to byť dosť náročné, tak sa na to priprav. Čo sa týka mobilu a telefonovania, tak som využíval elektronickú SIM kartu a mal som kúpený balíček dát, využíval som apku Airalo a bolo to pomerne lacné. A takisto som si vytvoril virtuálne americké telefónne číslo cez ďalšiu apku, takže vôbec som nepotreboval nejakú fyzickú zmenu. A naozaj ostalo mi aj slovenské číslo v rámci WhatsAppu alebo iMessage a týchto vecí a bolo to dosť výhodné, určite odporúčam. Čo sa týka prevodu jednotiek, tak
Samozrejme, je to tiež náročná téma sama o sebe, ale nie až tak príliš dôležitá. Vždycky treba byť ľudský a opýtať sa, ak človek niečomu nerozumie. Študentské zľavy, ako som povedal, existujú, sú, určite budeš mať možnosť vybaviť si nejakú kartičku, s ktorou budeš mať vstup na univerzitu. Ja ako doktorant som takúto kartičku potreboval, aby som sa dostal do laboratórií a kde všade som vôbec potreboval. Čo sa týka aklimatizácie v novom prostredí, zvyklostí, socializácie a odlišnosti v porovnaní s Európou, tak jednoznačne Spojené štáty sú multikulturálna behemoc, je tam veľmi veľa ľudí z rôznych kútov krajiny. Stretneš tam určite Číňanov, Japoncov, Juhoameričanov, Európanov, Afričanov. A z začiatku to bolo pomerne náročné, niekoľko týždňov sa svojím spôsobom vyrovnať s týmito kultúrnymi zmenami, avšak časom sa to stále lepšilo a lepšilo. A nakoniec aj sám uvidíš, že si nájdeš tých svojich ľudí, s ktorými si rozumieš čo najlepšie, s ktorými budeš aj naďalej potom dobre vychádzať. A čo sa týka možno toho prechodu naspäť na Slovensku, tak to mi robilo nejakým spôsobom ešte väčší problém, pretože naozaj v tej Amerike budeš fungovať úplne inak, a tá mentalita ľudí je úplne iná. Doma to bolo zase celé iné, keď som sa vrátil. A trošku sa s tým vysporiadať môže spôsobiť nejaké komplikácie, ale ani to nie je nič také náročné, aby si nezvládol. A čo sa týka nejakých ďalších nápomocných informácií, tak je to ešte opäť otázka, ako je to s vízami do Ameriky, ako dlho trvá vystavenie víz, čo je potrebné predložiť a je potrebné absolvovať aj ústny pohovor. Takže ešte raz mám tu zo pár dokumentov, ktoré som si bral so sebou do Spojených štátov, ako som už spomenul. DS 2019 dokument a takisto je tu tento pozývací list zo zahraničnej univerzity. To budeš potrebovať aj na pohovor. Takisto mi potom poslali nejakú brožúrku, že poznaj svoje práva, na čo máš právo, aby si náhodou nepracoval príliš a nebol utlačaný a podobne. Potom tu mám ešte nachystaný takýto nejaký certifikát o očkovaní, ktorý bol ešte pred rokom nevyhnutný, takisto som musel vyplniť nejaký dotazník do leteckej spoločnosti. Ďalej tu mám potvrdenie štúdia počas môjho doktorandského štúdia. To som si bral so sebou aj na pohovor, bral som si to so sebou aj do Spojených štátov, bolo to preložené v angličtine. Toto je veľmi užitočná vec, toto vám zodpovie na prakticky všetky otázky, na ktoré sa možno aj vy teraz pýtate. Je to teda zo zahraničnej univerzity, mi poslali takýto dokument, kde sa píše krok za krokom, čo budeš potrebovať pred vycestovaním, po vycestovaní a následne aké máš tiež nejaké základné práva a povinnosti. Naozaj veľmi, veľmi užitočná vec, kde bolo toho napísané veľmi veľa. Takisto som si so sebou zobral, toto je zaplatenie, alebo potvrdenie o zaplatení mojej poistky. Tá stála zhruba 700 €, kde som mal naozaj ten základ. Tuto by som naozaj odporúčal zvážiť to, aké dobré poistenie chcete. Pretože v Amerike si platíte poistku na zuby, na oči, na kadečo zvlášť. A naozaj je problém, ak nejakú zdravotnú komplikáciu budete mať. Čiže tuto si naozaj dobre zvážte, akú poistku budete mať. Ja som chvála Bohu problém nemal, mal som naozaj len tú základnú. Raz som musel ísť k zubárovi, čo ma stálo iba za nejaké vyšetrenie a nejakú kontrolu $60 a chvála Bohu to nebolo nič teda ani komplikovanejšie. Ďalej tu mám takýto service poplatok, ktorý si budeš musieť tiež zaplatiť. Myslím, že tento poplatok som platil práve pri tom, ako som pracoval ako keď som žiadal o víza na internetovej stránke. Tu som platil nejakých $220. A tu mám takisto dekret o udelení štipendia z Národného štipendijného fondu. To je to, že mám teda dostatok financií na prežitie, to som si bral takisto so sebou. Tuto je $160 poplatok za spracovanie víz. Tuto mám takisto potvrdenie o tom, že poberám štipendium na Slovenskej univerzite, že teda tých financií budem mať naozaj dosť. A to by bolo v podstate všetko z dokumentov, ktoré som si so sebou bral. Hovorím, veľa tých informácií dostaneš práve od tej zahraničnej univerzity, od svojho profesora alebo od svojej katedry. Neboj sa s nimi komunikovať. Američania sú naozaj veľmi otvorení, srdeční a skvelí ľudia a určite sa ti budú snažiť pomôcť, takže nemáš žiadne predsudky.
Kde môžu nájsť záujemcovia bližšie informácie k postupu a potrebným podkladom k vízam, tak je to oficiálna stránka americkej ambasády u nás na Slovensku. A či máme ešte nejaké odporúčania v súvislosti s vízami, určite si plánuj veci trošku s predstihom, ale nie až príliš. Trvalo zhruba týždeň alebo dva, kým ma teda pozvali na schôdzku na ambasáde v Bratislave. A takisto trvalo zhruba týždeň alebo dva, kým mi potom poslali pas s vízami kurierskou spoločnosťou naspäť domov. Určite ti hneď na pohovore povedia, či si teda ústnym pohovorom prešiel alebo nie. Tento pohovor je maximálne zase neformálne, uvoľnený a nemáš sa čoho bať. Dobre, toto video už je tak celkom dlhé, čakal som, že to zvládne trošku v kratšom čase. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak máš nejaké ďalšie otázky, tak ma neváhaj kontaktovať. Veľmi rád ti s hocičím pomôžem a myslím si, že tie skúsenosti by som na to mohol mať. Verím, že teda tých stresov budeš mať čo najmenej a že sa ti tvoj pobyt v Spojených štátoch bude páčiť. Tak ja sa ti tam pozdravujem a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.